Začínajú sa správy na programe rádio a televízie Stará Pazova pre 17. máj 2021. Prvé plenárne zasadnutie lídrov krajín Západného Balkánu v rámci procesu Brdo-Brioni sa uskutočnilo v kongresovom stredisku pri Krani. Srbsko súhlasilo s navrhnutými uzávermi, vyzdvihol prezident Aleksandar Vučić. Podľa neho najdôležitejšie je to, že jestvuje konsenzus o tom, že sa celý región nachádza na európskej ceste a že treba spoločne konať. Na zasadnutí, ktoré prebiehalo bez prítomnosti médií, prítomní boli prezident Srbska Aleksandar Vučić, ako aj prezidenti Chorvátska Zoran Milanović, Albánska Ilir Meta, Čiernej Hory Milo Đukanović, Severného Macedónska Stevo Penderovský, prezidentka Kosova Vjosa Osmaniová, ako aj členovia predsedníctva Bosny a Hercegoviny Milorad Dodik, Željko Komšić a Šefik Džaferović. Riaditeľ univerzitno-klinicko-nemocničného strediska Srbska Milika Ašanin vyhlásil, že je situácia s COVID pacientmi v nemocniciach stále priaznivejšia. Dodal, že potom, ako COVID režim bude zrušený v nemocniciach Zvezdara a Dragiša Mišovič, podobné sa do konca týždňa udeje aj špeciálnej nemocnici v Mladenovci. Ašanin pre radiotelevíziu Srbska dodal, že s COVIDom do konca epidémie bojovať budú na klinike pre infekčné a tropické ochorenia a v COVID nemocnici v Batajnici. Podľa posledných údajov registrovaných je 575 nových prípadov z 9329 vzoriek. V období, keď bývalo organizované najväčšie agrobiznis podujatie na tomto území, Medzinárodný poľnohospodársky veľtrh v Novom Sade, bude Novosadské výstavisko na platforme Expo Online RS organizovať Dni poľnohospodárstva online. Ide o online veľtrh, ktorý sa začína zajtra a trvať bude do 21. mája. Prvú pravidelnú jarnú akciu vynášania veľkorozmerového odpadu verejný komunálny podnik Čistoťa zrealizoval v sobotu vo Vojke v Krneševciach a v Novej Pazove, odkiaľ sa smeti vynášali až do 9. večer. A zohľadom na oveľa väčší objem odpadu, než v lani, pracovali aj v nedeľu. 10 tímov Čistoťe úhrnne vynieslo až 104 kamiónov odpadu. Na sobotu 22. mája bude rovnaká akcia v Starej Pazove a v Golubinciach. Nový termín stránkových hodín pre platiteľov za odvodňovanie pre Starú Pazovu je stanovený na útorok 18. mája. V termíne od 10. do 14. hodiny v budove obce na Svetosavskej 11 v Starej Pazove. Občania tu môžu prísť, konzultovať svoje otázky týkajúce sa riešení dlhov, žalôb či reprogramov. V sobotu sa v Sieni Domu kultúry v Bárskom Petrovci uskutočnilo 26. zhromaždenie Matice slovenskej v Srbsku. Po otvorení zasadnutia sa prihovoril odchádzajúci predseda Matice slovenskej Jan Brdka. Najdôležitejším bodom boli voľby, tak členov volebnej komisie, ako aj nových podpredsedov a predsedu Matice. Treba, aby sme pokračovali v všetkých tých matičných aktivitách, aj na úrovni ústredí, na úrovni Matice, aj na úrovni miestnych odborov, ktoré sú dobré, ktoré prinášajú úžitok, ktoré všeobecne prosperujú nášmu národu. A treba, aby sme sa snažili ukončiť nejaké praktiky, nejaké veci, ktoré nás možno ťahajú, možno viažu s minulosťou v tom negatívnom svetle, aby sme proste všetci spolu mohli vzájomne ísť dopredu. 4 roky rýchlo ubudlo. Zašli sme niektoré práce. Je mi žiaľ, že nás táto pandémia v tom znemožnila, aby sme si dotiahli tie veci, ktoré sme chceli. A ako som povedal aj príhovore, zvlášť na tom, aby sme navrátili si tie majetky, ktoré nám boli počas druhej svetovej vojny odobraté. Dúfam, že to, čo som si aj žiadal, ako som povedal, keď som bol vybraný, že jeden mandát mi stačí, a aby to prebral môj zástupca, že to sa aj práve stáva. Takže on je v tom, čiže v tej materii je doma, budem môcť normálne pokračovať a ja mu v tom všetkom ako pokrajinský poslanec budem pomáhať. Podľa mňa je veľmi dobre, že sa nám podarilo vôbec sa zoskupiť, lebo sme si vedomi, akú sme vôbec mali situáciu, ale zdá sa mi, že
sme túto situáciu zvládli a že sa konečne vrátime do tých normálnych koľají života a že začneme s našimi aktivitami zaplanovanými. Dnes, ako viete, bolo volebné zhromaždenie, podľa mňa aj slávnostné, lebo sa tu zoskupili delegáti z 23 momsov, spolu 62. Nadchádzajúce zasadnutie matičiari ohlásili počas slovenských národných slávností, ak to situácia dovolí. Dôvodom prerušeného vysielania programov slovenských televízií Markíza a Joj v rámci káblového operatóra Supernova v Starej Pazove, ako sa dozvedá rádio televízia Stará Pazova od predsedničky Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libušky Lakatošovej, rozhovory pre riešenie problému pokračujú. Po jej online stretnutí s predstaviteľmi uvedených televízií a generálneho riaditeľa Telekomu, ktorý vedie úsek káblovej televízie, s cieľom pozitívneho východiska angažoval sa aj predseda staropazovskej obce George Radinovič. Rozhovory budú pokračovať aj v nasledovných dňoch na úrovni medzištátnych inštitúcií. Na gymnáziu Jana Kolára v Bačskom Petrovci v sobotu prebiehala republiková súťaž zo slovenčiny pre žiakov 3. a 4. ročníka strednej školy. Podľa mienky predsedničky komisie profesorky doktorky Anny Makišovej, žiaci preukázali veľmi dobré vedomosti, dobre boli pripravení na súťaž a niektorým z nich veľmi málo chýbalo k získaniu maximálneho počtu bodov. Prvé tri miesta v oboch kategóriách obsadili žiaci gymnázia Jana Kolára v Bážskom Petrovci. Z 3. ročníka najúspešnejší boli Teodora Šimoniová, Nina Marčoková a Martin Zvara, kým prvé tri miesta v kategórii 4. ročníka získali Daniel Mihal, Sára Obuchová a staropazovčanka Valentína Hudicová, maturantka Petrovského gymnázia. V 34. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Dunav na svojom teréne prehral od Radničkeho výsledkom 3-2. Jednota v Subotici utrpela porážku od Báčky 1901 a to výsledkom 2-1, kým Omladinac v Nových Bánovciach zvíťazil tým Kozara z Banackého Veľkého sela a to výsledkom 2-0. Na tabuľke Omladinac sa nachádza na 11. mieste, Jednota na 14. a Dunav na 19. mieste. Podľa predpovede meteorológov, zajtra nás očakávajú dlhšie slnečné obdobia a trochu čerstvejšie počasie. Fúkať bude slabý až mierny severozápadný vietor, pričom minimálna teplota bude v rozpetí 9 až 11 stupňov a maximálna dosiahne 19 až 21 stupňov Celzia. Od stredy sa znovu očakávajú prehánky a pokles teploty, najprv na severe pokrajiny a neskoršie sa rozšíria aj na ostatné oblasti. Teplota dokonca týždňa bude v rozpetí 15 až 20 stupňov Celzia. Vy ste sledovali správy, vďaka vám za pozornosť.